Urobila si Diegovi pekné svinstvo. Prestaň, on ma ponížil ako prvý, dobre? Tá pomsta sa ti naozaj podarila. Teraz vyzerá pre celou školu ako veľký hlupák. Pozri sa, ja som nezačala, on ma ponížil a okrem toho ma aj podviedol. Pekne ďakujem. Tak si sa s ním mala rozísť a nie ho zosmiešniť. Pochop jednu vec. Chlapíkov, ako je Diego, je treba najprv podviesť, ako oni podviedli teba, pretože aj tak ťa každý raz podvedie. To nie je pravda, Miguel taký nie je. No, bože môj, Sally. Tak prečo ťa potom tvoj frajer nepozval niekam na víkend? Pretože mal niečo na práci. A ty si mu to uverila? Samozrejme. Moja, radšej si chyť čelo, lebo už ti vyrastajú parohy. Hej, tak dosť. Prestaňte hovoriť o tom sedliakovi, prosím vás. Neznášam ho. Začnime konečne pracovať, dobre? Musíme prebrať novú hudbu. Výber do novej tanečnej skupiny a iné veci. My už predsa máme vlastnú choreografiu. Zatancujeme tu a je to. Nie, chcem vám niečo ukázať. Toto musíte vidieť, dievčatá. Toto bude vyžadovať profesorka. A my musíme byť najlepší, takže musíme všetko zmeniť, aby sme to mali tak, ako to ona chce. Mia, kde si to zohnala? No, mám svoje metódy. No, dobre, a je veľmi ťažké to, čo vyžaduje? Selina, pre Miu Kolučiovú nie je nič ťažké. Nie, musíme len zmeniť choreografiu no nič, budeme najlepšie. Pretože chcem našej Roberte a celej tej jej skupine dokázať, že na nás nemajú. Dobre, tak čo urobíme? Skoro nič, len zmeníme choreografiu, vyberieme inú hudbu a vyhráme. Pozrite sa. Mám už o 3 cm menej. Jasné, o 3 cm menej máš tej opice, čo si mala minule. Myslíš? To znamená, že to zvracanie mi vlastne celkom pomohlo. Čo? Ale nie, všetkému uveríš. No tak pomôžte mi niečo vybrať, lebo môj ocko mi priniesol nové oblečenie a v tom budeme vystupovať. Tak poďme sa pozrieť. Ale si nepamätám, kam som Neboj ho dala. sa, nájdeme ho. No to dúfam. Tento chlapec je úžasný. Tak ďaleko od rodiny, tak zodpovedný na svoj vek. Keby som mal syna, bol by som rád, keby bol ako on. Franko? Nejaký problém? Kde máte posledný stav účtov? Nikde ich nevidím a musím to nahodiť do počítača. Áno, spisy museli zostať v hornej izbe. Ešte tam mám veci zo sťahovania. Aha. Musím ich už konečne vybaliť, ale stále nemám čas. Chcete, aby som ich pohľadal? Áno. Chod do hornej pracovne. Sú to prvé dvere vpravo. Prvé dvere? Aha, ďakujem. Nie, za čo. Teraz, keď si ma naučila zo pár užitočných ťahov, už si viac nebudeš presadzovať svoje. Chrústik, ak budem chcieť, položím ťa jedným prstom. Ale čo? Ale ja budem veľa trénovať a urobím z teba veľkú tortilu. Tak ti donesiem vrece, aby si mohol trénovať. Chceš? Naozaj? Naozaj. Pozri. Prekvapenie. Roberta, môj matrác! Zohnala si mi nový matrác! Dajte zo mňa toho chrústa preč. Lupita! Ahoj. Ako sa máš? Pozor. Piknik pre všetkých. Super, zomieram od hladu. Počkaj, toto si nechaj ty, Marcelino. Prosím. Máme sendviče a máme No aj konečne, poháriky. kde si bol? No, Poslala som ti 1000 správ. Čo chcete, kolu? Ešte Čo je tu hovoríš? ovocie. Nerozumiem Ovocie ti. chceš? Dám si. Dobre. Čo? Stalo sa niečo? Fajn, už som sa stratil. To nie je možné, že neviem nájsť nohavice na cvičenie. Nerozumiem tomu. Bože, kam ich tie dievčatá mohli dať? No tak Mia, upokoj sa. Možno si ich len nechala v škole. Nie, nenechala som ich v škole. Ako sa mám upokojiť? Hnevám sa! Hnevám sa, že mi berú moje veci! Hnevám sa. Ale ja im dám.
Vôbec si ma nevšímajú. No tak pomôžte mi. Tie dve si ma nevšímajú. Celý týždeň som bez služobníctva a potom prídem sem a oni sa mi schovávajú. Nechcú pre mňa nič robiť, vidíte? Prosím vás, pomôžte mi. Kde ste? A čo ak sú niekde tu? Poďte sem. Tu je kancelária tvojho otca? Nie, tá je dole. Poďme ho pozdraviť. Nie. Ale tvoj otec je taký fešák. Celina, ten otec, ktorý svoju dceru nechá bez kreditiek, si nezaslúži byť pozdravený. A nesmej sa. Pomôžete mi nájsť tie nohavice? Aké boli farby? To nie je možné, Mia, spomeň si, kam si ich dala. Tu sme už raz boli. Bože môj, čo tu robíme? Viem, že boli v mojej izbe. Mali by byť v mojej izbe, musia tam byť. Cuando te extraño, partículas de amor que nadan en mi interior pretenden incendiar el hielo de tu corazón y tengo miedo de perder el control y no espero por volver a ti. Cada vez que te encuentre volverás a ser como el deseo. Prečo mešká? Prosím, konečne, už som si myslela, že si zabudol. Už môžeš hovoriť? Áno, dievčatá ho zobrali na prechádzku. Len dúfam, že som zle počula. A čakám, že mi to vysvetlíš. To, čo si mi povedal, nie je pravda. Bohužiaľ musím odcestovať. Fabián, ty nemôžeš len tak odísť. Prepáč, Roberta, je to jedinečná príležitosť. Pochop, predsa ide o moju kariéru. A čo Marcelino? Chcel si sa ho len tak zbaviť? To nie. Prepáč, že naozaj som si toho chlapca obľúbil, ale nemôžem si ho zobrať. To nejde. Ale Fabián, a čo chceš, aby som ho schovávala do jeho 18-ky, keď už bude dospelý? Nie. Dám ti jeden tip. Zober ho do domova. Povedz, že si ho našla na ulici. Tebe šíbe? Ako mám tomu chúďatku urobiť niečo také? Dobre. Máš lepší nápad. Hneď teraz sa porozprávaš s ľuďmi zo syndikátu. Nemôžem už najať viac ľudí, musia pracovať na časy, ale bez nároku na odmeny. Na to sú predpisy. To sa nesmie. No tak im povedz, nech trošku patrioticky myslia. Alebo ich postražia, neviem, ale nejako to zariad. A čo predpisy? Ocko, prečo si ma dal zobudiť? Choď, Valdivia. Áno, pane. Vieš, koľko je hodín? Nie, neviem. Máš voľný víkend a miesto toho, aby si išiel von so svojimi kamarátmi, sa vyvaluješ v posteli. Oci, nemám chuť ísť von. Môžem vedieť, na čo ti platí najdrahší športový klub v tejto krajine? Mal som ťažký týždeň. Ťažký? Aké ťažkosti môžeš mať ty v tvojom veku? Pre Boha, synak. Oci, väčšie ako si dokážeš predstaviť. Áno, viem si predstaviť. Určite sa ti pokazil počítač, alebo si zašpinil obľúbenú košelu. No tak hovor. Počúvaj, ak sa mi budeš posmievať, radšej ti nič nepoviem. Nie. Ten, čo rozhoduje o tom, či mi niečo povieš, alebo nie, som ja. Viem. Takže ťa počúvam. Nechcem, oci. Dobre. Dobre. Posaď sa. Ak sa nechceš s otcom podeliť o to, čo ti je, máš na to plné právo. Kto to bol? Neviem, prerušilo nás to. Tak ja už idem. Uvidíme sa. Valdivia, máš číslo do odkazovej schránky Diegovho mobilu? Pohľadaj ho a zavolaj mi o 5 minút.